Pred možno chvíľou som podpísal list spoločný, ktorý niektorí premiéri pod vedením talianskej premiérky pani Meloniovej adresujú šéfke Európskej komisie, kde odmietame ideologický dogmatizmus, pokiaľ ide o ochranu klímy. Odmietame len jediné riešenia, ako keby nejaké iné riešenia neexistovali. A v tomto duchu sme pozorne sledovali aj to, čo sa udialo cez víkend v Nemecku, kde došlo k dohode strán, ktoré tvoria vládnu koalíciu a rozhodli o tom, že budú žiadať Európsku komisiu, aby ambiciózny plán 2035 zakázať výrobu a predaj aut so spaľovacími motormi bol zmenený. A bol zmenený tak, aby okrem elektromobilov sa naďalej vyrábali vysokoučinné autá, ako ich nazvali, to znamená autá s dvojakým pohonom. My sme mali počas samitu v Bruseli neformálne stretnutie s spolkovým kancelárom pánom Merzom a s jeho delegáciou a téma výroby aut dominovala, pretože my si uvedomujeme, ako je Slovensko a Nemecko prepojené. Keď Nemecko ide dole, automaticky ťahá Slovensko. Pán Šimečka, nie naopak, my neťaháme Nemecko dole, ale Nemecko ťahá Slovensko dole, pretože naše prepojenie na nemeckú ekonomiku je mimoriadne výrazné. Aj z toho titulu sme na rokovaní Európskej rady kládli podmienky, že podporíme napríklad 19. sankčný balík proti Ruskej federácii len vtedy, ak sa priamo v záveroch Európskej rady objavia jasné úlohy pre Európsku komisiu, pokiaľ ide o ochranu automobilového priemyslu. Nešlo iba o automobilový priemysel. My sme žiadali komisiu, pokiaľ ide o vysoké ceny energií, aby došla s reálnymi návrhmi do konca roka. Hovorili sme o ochrane iných druhov odvetví, ako je oceliarsky priemysel, ale aj papierenský priemysel, ktorý je pre Slovensko mimoriadne dôležitý. A ja preto veľmi vítam, že aj v konzultáciách a v komunikácii s nemeckým spolkovým kancelárom, aj pod našim tlakom, ktorý sme vytvorili na Európskej rade, je tu dnes jasné stanovisko nemeckej vlády, že žiada Európsku komisiu, aby prehodnotila svoj ambiciózny cieľ zakázať predaj a výrobu aut so spaľovacími motormi po roku 2035 a dovoliť po tomto termíne vyrábať aj autá s vysoko účinnými motormi, majúc na mysli predovšetkým motory s dvojakým pohonom. Dámy a páni, je tu termín, a to je 10. decembra, budúci týždeň, kedy Európska komisia predstúpi a predloží balík opatrení na podporu automobilového priemyslu. My nemôžeme mať najkrajšie klimatické ciele na svete a súčasne likvidovať podstatu európskeho priemyslu. A práve je to výroba aut, ktorá tvorí podstatu európskeho priemyslu. Preto je to veľmi správny krok. A všetci veríme, a preto som začal, že je to podľa mňa dobrá správa, že v roku 2035 nepríde ten moment, kedy nebude možné pokračovať s autami so spaľovacími motormi, samozrejme hybridnými, a že naopak automobilky aj na Slovensku budú mať dostatočnú mieru pružnosti, aby sa rozhodli, že do akej miery pôjdu cestou elektromobility, do akej miery ešte pôjdu cestou aj výroby aut s týmito vysoko účinnými motormi. Toto je životne dôležitá téma pre Slovensko, opakujem, životne dôležitá téma. Neviem si predstaviť, čo by sa udialo so slovenskou ekonomikou, pokiaľ by nám automobilový priemysel skolaboval. Nehovoriac, ako som už uviedol, o tom, že koncentrácia sa navyšuje o chvíľku otvorením výroby aut pri Košiciach, ide o automobilku Volvo, a že sú tu na stole ďalšie reálne plány zahraničných automobiliek postaviť fabriky na Slovensku, pokiaľ ide o výrobu osobných aut. Systém obchodovania s emisnými povolenkami najprv prišiel do priemyslu a potom došiel systém, ktorý nazývame Rímska dvojka, ktorý sa dnes dotýka už aj bývania a dopravy a ďalších oblastí. Preto ak bude tento systém zavedený, bude opäť tlak na zvyšovanie cien energií, na cien plynu, cien pohonných môd, a vznikol okolo toho pomerne veľký cirkus. Nebudem teraz príliš okolo toho veľa rozprávať.
Je to opäť kostlivec v skrini, ktorého sme našli po predchádzajúcej vláde. Tí za to zahlasovali, úplne to bolo jedno, všetko zahlasovali. Len nech majú v Bruseli pokoj, nech ich tam hladkajú po hlave. My sme žiadali v prípade tohto systému povoleniek, aby sa urobili určité úpravy. Ja nebudem to teraz komplikovať. Pôvodne sa očakávalo, že sa budú tie ceny pohybovať pri jednej tone niekde okolo 7-8 eur, ale my sme zrazu vyleteli tak vysoko, že Európska komisia musela predložiť návrh, ako limitovať ceny pre prípad, že by prekročili 45 eur za jednu tonu. Tento návrh Európska komisia predložila, plus je tu návrh o odloženie tohto systému 1 rok. To je návrh, ktorý bol v podstate odobrený. Napriek tomu máme všetci veľké obavy, že či tento systém nebude znamenať veľkú záťaž pre občanov, ale hovoríme teraz až o roku 2028, keďže to bolo posunuté od 1. januára 2027 na 2028. A znovu, veľká iniciatíva viacerých členských štátov, súčasťou tejto iniciatívy bolo aj Slovensko. Musíme chrániť ľudí, lebo toto sa týka ľudí, to sa týka, ako som povedal, dopravy, to sa týka aj bývania. A preto návrh, ktorý došiel z Európskej komisie, ako tak spružňuje alebo ponúka nástroje na kontrolu toho cenového vývoja, aby sa nám to niekde nevymklo z rúk, že by to potom malo brutálne dopady na ceny jednotlivých energií, ktoré spadajú do tohto systému.